Tak som sa musel naozaj rozosmiať. Samozrejme, že to bol smiech cez slzy. Vraj máme ozbrojené sily Slovenskej republiky pripravené ako nikdy. Opäť dám hádanku pre vás všetkých. Viete, kto túto múdru vetu povedal? Áno, je to on. Minister vojny Naď. A predstavte si, že má tú drzosť dodať, že armáda bola za jeho pôsobenia modernizovaná ako nikdy predtým. A podľa neho za darovaný materiál sme získali ďalšie výhody. Pán Naď, naozaj? Tak prosím, verejne vyrátajte, o aké výhody má podľa vás ísť. Poviete to občanom už konečne jasne a bez falošných slov a klamstiev, lebo ja a nik ďalší žiadne získané výhody nevidím. Pripomeniem všetkým, čo je vaše dedičstvo. Nechránený vzdušný priestor a tým jasné ohrozenie suverenity, klamanie všetkých nás v priamom prenose, ako bude Slovensko odškodnené z Európskeho mierového fondu za naše vojenské dary Ukrajine, fatálne zničenie efektívnej regionálnej spolupráce v oblasti obrany a bezpečnosti, príprava a podpísanie nevýhodnej zmluvy pre Slovensko a jej bezpečnosť z USA, o zabezpečovaní vycvičenosti príslušníkov ozbrojených síl ani nebudem písať, pretože ste ju poriadne zdegradovali. A mohol by som pokračovať. Áno, rozumiem, že vaša nervozita stúpa, lebo viete, že na vašu amatérčinu sa raz príde a bude verejnosti v celom rozmere predostretá. V armáde však platí jedno. Že všetko sa hodnotí pozitívne alebo negatívne. A vlastne, pardon, pozabudol som. Vy ste v ozbrojených sílách ani nikdy nebol. Áno, teraz chápem, že tomu nerozumiete, ale nevadí. Osobne predpokladám, že vám to patrične kompetentné orgány a včas pripomenú. Urobili ste totiž z našich ozbrojených síl vojenský skánzen. A toto nesmie zostať bez povšimnutia. Skutoční vojaci ani občania vám toto nezabudnú. Znovu konštatujem, že ste a zostávate absolútnym neznalcom a škodnou v rezorte obrany. Na škodu ozbrojených síl Slovenskej republiky a nás všetkých. Záverom mám aj odkaz pre ministra obrany Kaliňáka. Pán minister, občania si zaslúžia z vašich úst počuť presné pomenovanie toho, alebo tých, zodpovedných za aktuálny stav ozbrojených síl. Preto už prosím konajte.